Aj keď budú ľudia voči nám nespravodliví, nesmieme dovoliť, aby nás ovládla nenávisť. Keby sme podľahli pokušeniu pomsty, uškodíme sami sebe. Ochabne naša dôvera v Boha a zarmútime Ducha Svätého. Stop. Kto však nie je ochotný odpúšťať, pretrháva jediné spojenie, ktorým môže dostať milosť od Boha. I've been where you are. I've felt what you feel. You have to believe me. You cannot kill him. You must not follow through. It all ends if you do. I know this sounds strange. I've seen it. I know it. Či sa pokoria, vyznajú a prežijú pokánie, to je nepochybne ich vec. My ale máme byť milosrdní k všetkým, čo sa voči nám previnili, či svoju vinu uznajú alebo nie.